Mohol som skončiť vo väzení kvôli tomuto YouTube biznisu. Keď 14-ročný Dominik hľadal v detskej izbe spôsob, ako zarobiť rýchle peniaze cez internet, tak zistil, že YouTube platí ľuďom za pozrietia na videá. Ale aké videjka vytvorím na tomto starom počítači, na ktorom sa striedam s ďalšími dvoma bratmi, povedal som si. Zistil som, že existujú zahraničné kanály plné 3 či 5 hodinových audiokníh. A tak som neváhal ani sekundu a hľadal, že odkiaľ tie audioknihy berú. Keď som stránku našiel, tak som z nej bezhlavo vzal tie audioknihy a hodil ich na svoj kanál. Videnia som získal hneď, lebo ľudia si tých známych autorov vyhľadávali, až sa mi odomkla možnosť peňaženia a tam to začalo vyskakovať. Za prvý deň som zarobil 20 eur, druhý 40, 80, 160. Chcel som si to vybrať, ale zistil som, že YouTube vtedy vyplácal nejakého 21. Takže povedal som si, že mám ešte 2 týždne. Tie čiastky sa stále zvyšovali a ja som čakal na tú výplatu ako na Vianoce. Až sa stala veľmi nečakaná vec. 2 dni pred výplatou sa mladší Dominik zobudil s tým, že naňho čaká vyše 10 mailov od YouTube, ktoré boli plné výkričníkov. S takýmto malým žalúdkom som si tie e-maily preložil, kde som samozrejme zistil, ako veľmi som porušil autorské práva. Našťastie mi len napísali, že môj kanál zmažu, s tým, že ak si myslím, že to je nepravom, čo som si nemyslel, tak môžem podať odvolanie. A tak bola moja výplata aj s YouTubeom fuč. Vtedy som pochopil, že na Nissan GT-R si musím zarobiť poctivo a nie za jednu noc.